Pred kamerou máme Števa Svobodu. Števo Svoboda je hlavný organizátor súťaže 3 Duby Model Fest, premiérovej súťaži v modelárskom kalendári na Slovensku. Števo, ahoj. Ahoj. Tak Števko, prvý ročník súťaže je za nami. Skús nám povedať tvoje prvé pocity. Prvé pocity sú zmiešané, pretože sme tú súťaž zorganizovali v podstate ako keby na poslednú chvíľu. Dohodnuté to bolo niekedy v apríli, v máji a bolo veľmi málo času na to, aby sme to všetko dali dohromady, ale myslím si, že na to všetko to dopadlo nad moje očakávania. Ja som počul to číslo, tých súťažných modelov bolo 453, ak sa nemýlim, čo je na prvý ročník absolútne úžasné číslo. A čo som ja prekvapený, tak sa tu zišla skutočne kvalitná plejáda tých modelov. Áno. Áno. Hlavne v lietadlách. Chcem sa opýtať, čo bolo pre teba ako organizátora to také najťažšie v tých celých prípravných prácach? No, zorganizovať všetkých ľudí, dať to všetko dohromady, prichystať sponzorov, celý ten organizačný tím. Takže toto bolo v podstate najťažšie. A v konečnom dôsledku to celé vyhlásenie. Takže bolo toho dosť na mňa, ale myslím si, že to dopadlo dobre. Ja som rád, že po roku sa do Banskej Bystrice opäť modelárska súťaž vrátila, pretože stále tvrdím, že do Bystrice súťaž patrí. Určite máte plány aj do budúcnosti, takže čo bude v najbližšom roku? Čo bude? To nevieme ani my, tušíme. Nie, takto. Myslím si, že to je taký celkom zaujímavý začiatok, ako si aj ty skonštatoval. A do budúcich ročníkov budeme chcieť tú hladku dvíhať o trošku vyššie, ale zase tú úroveň držať naozaj tak, aby tí ľudia prišli pozrieť kvalitné modely, aby to malo naozaj nejakú úroveň tá súťaž. Predsa v tej Banskej Bystrici si myslím, ako si aj skonštatoval, chýbala nejaká taká adekvátna súťaž, ktorá by mala hlavu aj petu a chceme naozaj začať takú tradíciu kvalitnej, dobrej súťaže. No ja si myslím, že dneska po tých všetkých súťažiach a ročníkoch musím aj ja povedať, že toľko to modelov v Banskej Bystrici som nevidel asi 10 rokov, čo znamená, že je super. Ja sa tomu teším, ďakujem pekne aj ja za príjemný deň a keď budeme mať nejaké my nové informácie od vás, tak určite to zverejníme a tešíme sa na ďalší ročník. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem pekne a chcel by som teda touto cestou aj poďakovať tebe a celému teda portálu, ak to tak môžem povedať, EaseModels, lebo ste nás naozaj propagovali, tlačili ste tú súťaž, cítili sme, že tí ľudia teda majú na tú spätnú väzbu a bolo to pre nás pozbudzujúce a posúva nás to teda ďalej, do ďalších ročníkov. A nemáš za čo ďakovať. My tiež radi podporíme každú modelárskú aktivitu na Slovensku a keď môžeme, pomôžeme. Takže táto spolupráca bola z obi dvoch strán akože super, takže ďakujem ešte raz a vidíme sa určite niekde inde a dúfam, že budúci rok takto o takomto čase je opäť v Banskej Bystrici. Ďakujem pekne. A ja ďakujem pekne. Dobre, ďakujem pekne. Super, inakšie.